Páni a dámy. Majte sa, dovidenia. Čo ty na to? Čo? Šeker. Že má alebo niečo, vieš? Konštrukcia strely, ide o konštrukciu strely, vieš. Kokos, ale peknú onu spravilo. No, toho. Toto sú diery, ty kokot? Toto, ale ja by som to povedal, že aj menšie one. Menšie jak celie. No je to Menšie možné. preduho. Ale dosť je taký, vieš, možno, že sa... No toto je riadna šajba, no. Není tu ten kokot. Nemá si ho ona. Mm.